Smejko a tanculienka pre najmenších. Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Dajme to trochu rýchlejšie. Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. A teraz ešte rýchlejšie. Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. A poďme ešte rýchlejšie. Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. A najrýchlejšie na svete! Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos.